Vážne dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás srdečne privítala v mene občianskeho združenia Zelené a Zebra na vernisáži prvej nitrianskej výstavy fantázie a komiksu Fantomix, ktorú sme pripravili spoločne s Ústavom literatúry a umeleckej komunikácie Filozofickej fakulty Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. Zelená Zebra sa už dlhodobo snaží prezentovať neprofesionálne umenie mladých ľudí od 15 do 26 rokov, ukázať svetu ich talent, schopnosti a taktiež inšpirovať ďalších v tvorbe. Cieľom je objaviť najmä tých, ktorí svoju tvorbu nechávajú doma v šuflíkoch a ponúknuť im priestor pre konfrontáciu so živým publikom i odborníkmi. Nápad zrealizovať výstavu tohto typu sme mali už dlhšie, keďže vnímame, že fanúšikov fantázia komiksu je čoraz viac. A to sa nám vlastne aj potvrdilo, do našej výzvy sa prihlásili desiatky autorov z celého Slovenska, zapojili sa i stredné školy a tomu sme sa veľmi potešili. Porota mala naozaj ťažkú úlohu vybrať tých najlepších, ktorých diela máte možnosť vidieť okolo seba. Celkovo je vystavených 21 diel, 11 v kategórii fantasy a 10 v komikse a zapojilo sa 15 autorov celého Slovenska. Bez koho by sme to ale dnes neboli, je už spomínaná naša hviezda Superporota. Sme radi, že sme mohli spolupracovať s tými najlepšími odborníkmi na žánre na úlohu. Bohužiaľ tu s nami dnes nemôže byť pán doktor Juraj Malíček, ale je tu doktor Martin Osoráč. A veľmi sa tešíme, že aj docentka Michaela Malíčková, ktorej srdečne gratulujeme k tomuto titulu a vítame medzi nami. Aby povedala zo pár slov o výbere diel a o tom, koho tu vlastne dnes vidíme a tých autorov. Dobre, ďakujem pekne za slovo, pekný podvečer všetkým prajem. Ja som bol ustanovený za hovorcu poroty, takže teda pár slov. V prvom rade nadviažem na to, čo už bolo povedané. Mám odozdať pozdravy od kolegy doktora Malíčka, ktorý sa teda kvôli iným pracovným zlovinnostiam nemohol zúčastniť tejto vernisáže. A aby som predišiel nejakým takým konšpiračným dohadom a nezúčastnil sa naozaj kvôli pracovným povinnostiam, nie preto, nie kvôli zraneniam, ktoré utržil pri tom rozhodujúcom zasadnutí poroty. A keď si tak pozriem tie práce, alebo premýšľam o tých prácach, tak ako sme hodnotili? Hodnotili sme teda tému, o čom to bolo, hej? Hodnotili sme formu, spracovanie, technické spracovanie, remeselné spracovanie toho celého, pričom, a to sa mi zdá dôležité hlavne v tej kategórii fantasy, sme dôraz kládli na mieru originality, nejaké špecifické poetiky, autorskosti, ak to tak nazveme. Išlo proste o to, aby sa dostali do popredia diela, ktoré sú podľa možnosti čo najoriginálnejšie, ktoré nie sú výsledkom nejakého epigónstva, nejakého kopírovania, nasledovania kohosi, ale sú výsledkom nejakej autorskej nejakej kreativity individuálnej. Tieto vystavené práce, ten užší výber, to je taký konsenzus všetkých členov poroty alebo hlasov všetkých členov poroty s tým, že mne sa zdá teda, že konsenzus, ktorý nemusel byť nejak vedený nejakými príliš zásadnými kompromismi, zhodli sme sa celkom v pohode a to je asi všetko. Ďakujem veľmi pekne. A teraz prosím, privítajte nášho hudobného hostia Strunislava a potom budeme pokračovať. Thank you.
prejsť rovno k odovzdávaniu cien. Takže ako pre vás, festival kategória Fantasy. Prechádzame teda ceny pre víťazov tejto kategórie poskytlo vydavateľstvo Hydra, ktoré sa orientuje najmä na fantastiku a science fiction. Ďakujeme, aby sme po roku, aby vyhlásila výsledky. Tak, ešte jednu poznámku mám k tej kategórii fantasy, to som chcel povedať. My sme vzhľadom na charakter prihlásených prác, sme vlastne tú fantasy vnímali tak širšie, hej. Nie fantasy tak žánrovo, ako to, si tu predstavíme, hej, draci a čarodejníci, ale fantastiku, horror, sci-fi, fantasy, keď si pozrieme tie práce, tak väčšina je práve takého charakteru. A ja tiež ešte do toho vstúpim jednou malou poznámkou, že dúfame, že to budúci nám bude mať táto súťaž vlastnú výzvu, teda sme si vypožičali teda Supermanovsku, ale to výzva, no nič sa môžu vložiť. Takže tretie miesto v kategórii fantasy patrí Erikovi Grimovi. Čísla, tak ja nebudem čítať, ale môžete sa tam pozrieť na tu. Druhé miesto je Jozef Glaba, keďže poslal sériu obrázkov, je to obrázok číslo 2. Tak, potom si na to. A prvé miesto v kategórii fantasy je Beyoncé s Hererom z Team D. A čo sa týka kategórie komiks, výstavu podporili vydavateľstva a firmy, ktoré sa už roky zaoberajú práve fantasy a komiks tematikou. Ceny pre víťazov kategórie komiksu pre Fantomix poskytol aj bratislavský obchod a herňa v jednom Fantastic. A my máme medzi nami jeho zástupcu, srdečne ho vítame a budeme radi, ako pracujeme spolu s Fortom. V kategórii komiks. Satin Zilla, Hapless Beach number 2. Kde by si? Potom si nájdete. Druhé miesto David Marci, Otevřený poklopec ve svete literatúry. A prvé miesto, tam sme postupovali trocha netradične, udelili sme dve prvé miesta. Z rôznych pôvodov, ale ten hlavný je preto, že sme tu vlastne mali v rámci komiksu dve autonómne kategórie, a to je vlastne strip a teda komiks ako román. A preto sme sa v tomto prípade rozhodli udeliť teraz dve prvé miesta. Jedno patrí Zuzane Firventovej. Za úplne najautorskejší komiks v podobe stripu patrí sa mne Gondaliovej. Ďakujem tej súťaže asi odprezentovala to, čo sme predpokladali, alebo čo bolo takým najväčším očakávaním, že naozaj budú chodiť autorské koncepčné komiksy, tak tá bolka naozaj spĺňa toto kritériu po tých stránkach. Takže blahoželáme a pristúpili sme asi do tých cien. Ďakujeme veľmi pekne poroce, samozrejme blahoželáme víťazom. No ale ak ste si myslíte, že to je všetko, tak ste sa mylili a dúfam, že vás prekvapím a možno aj poteším, môžete hlasovať aj vy. Tuto kolegyňa má, myslím, že vpredu papieriky, na ktoré môžete napísať meno a názov diela, ktoré sa vám páči. A tiež pridajte svoje kontaktné údaje, znači e-mailová adresa, pretože tieto údaje budú potrebné, keďže určite diváceho víťaza zo všetkých hlasujúcich sa vyberie aj jeden, ktorý získa ceny od firmy Zoner. Tu odporúčame pre pestrý výber knižných titulov, fantasy, manga či komiksu. Zoner taktiež podporil našu výstavu a tá potrvá do 16. júna. Ešte mi na záver dovolte jedno poďakovanie. To projekt Fantomix je podporený z Európskeho sociálneho fondu ako súčasť národného projektu Comprax, konferencie Preprax, ktorý organizuje Juventa, Slovenský inštitút mládeže. Ďakujeme. Takže týmto je v podstate naša výstava otvorená. Ja vám prajem krásny večer, užite si ho. We'll be right back.
afraid of no ghost. Stále sa mi páči, je to super, je to konečne niečo nové a je to perfektné, lebo na Európu je málo takýchto vecí, takže je to super. I ain't afraid of no ghost.